Rozhodujúci duel Trenčín-Kladno začali vojaci, ako sa patrí, pekne od podlahy. Už v 7. minúte po obliehaní Kamešovej bránky dal vedúci gól Jánoš. O 4 minúty neskôr hrali domáci druhú presilovku a tentoraz ju využili. Puk sa dostal Petrovickému a ten z otočky trafil presne 2-0. 15. minúta určite nebola v scenári domácich. Gregor urobil pri Mantinelli chybu, Mikolášek ušiel a z jeho prihrávky patera znížil. V prestávke pred druhou tretinou si to zrejme vojaci v šatni vyjasnili a góly padali už iba do jednej bránky. Hneď v 4. minúte Palfi zvýšil na 3-1. Po tomuto kolník Brabec Zajíc roztočil pred Kamešom kolotoč a posledne menovaný dal 4. gól Trenčína. V zápätí sa Kameš nechal vystriedať Hniličkom, ale aj on nakoniec musel kapitulovať. V 55. minúte Petrovický upravil na 5-1. Trenčín vyhral na zápasy teda 3-2 a postúpil do semifinále.